Okay, so I should turn left, then turn right. Hello there, how are you? Zdravím vás všetkých a moje meno je William Rigo. And have you ever got lost? Už ste sa niekedy stratili a nevedeli ste, čo robiť? Mapa bola zbytočná, treba sa spýtať však. Neviete ako? Well, we'll show you how. Ukážeme vám ako. Chceli by sme vám predstaviť nový videokurs, tak zostaňte s nami. Ešte raz, volám sa William Rigo a som lektorom anglického jazyka. Angličtinu už učím 8 rokov a okrem učenia som sa takisto podielal na vývoji novej metodiky, ktorú sme sa snažili dať do nášho videokurzu, ktorý by sme vám chceli teraz predstaviť. A tento videokurs sa skladá z 9 tém, 9 videí a jednou z nich je takisto directions, čiže ako sa opýtať na smer, ako niekomu povedať a ukázať cestu. Môžeme si to pozrieť. And we can talk about it, okay? Čiže budeme mať mapku a budeme sa o nej rozprávať. The first preposition we're going to start with is on. What was on? Yes, na. Okay, so let's have an example here with supermarket. Do you see supermarket? Here you go. I would say that supermarket is on 2nd Street. Okay, again, supermarket is on 2nd Street. British people, they would say supermarket is in 2nd Street. You can use both. Čiže môžete použiť obidve. Buď on street alebo in street. Again, on 2nd Street or in 2nd Street. Okay? Well, you already know, už viete, how to say where things are, kde sa veci nachádzajú, kde veci sú. Remember? On, under, in front of, behind, all these prepositions, všetky tieto predložky. Zaujalo vás to? Chcete sa to dozvedieť viac? A ďalší týždeň vám prinesieme ďalšie video, kde sa dozviete viac. Ak máte už teraz akékoľvek otázky, kľudne nám píšte na mail, ktorý práve teraz vidíte tu dole v lište. A teším sa na vás pri ďalšom videu.